ćwiczenie je plank, tak zwana doska, gdzie sprawimy podpór na predlaktiach. Celé telo musí byť v jednej rovine, čiže musí byť vystreté. Opakovanie, čiže 30 sekundové intervaly. Nezabudnúť pritom dýchať. Nádych nosom, vydých ústami. Ak je problém, trošku si dať širšie nohy. Brúšujem svalstvo, máme napnuté. Prechádzame na cvičenie nožničky. Ľahneme si na chrbát. Ruky sú na podlahe. S tým, že zdvihneme iba nohy a sedáme, kvítame práva ľava. Opakovanie 20. Čím dávame nižšie nohy na podlahe, tým je to náročnejšie pre brúšne svalstvo. Takisto si zvolíme vlastnú intenzitu. No a na posledné cvičenie nepotrebujeme nič, iba podlahu. A to sú drepy s výskokom. Jednoduché drepy. Ruky sú predpažené. Postavenie nohy je širšie. Ideme do podkladu. Opakovaní v jednej sérii. Poprosím o 3 série. Ďakujem.